Dobrý deň, vítam vás u nás v cukrárni. Spoločne si dnes pripravíme takéto zaujímavé a chutné malinové indiánky s kokosom. Poďme sa pustiť do prípravy domácich kokosových piškot. Začneme tým, že budeme šľahať bielky, až kým sa nevytvorí pena. Potom postupne prisýpame cukor. Keď máme vymiešaný tuhý lesklý sneh, môžeme pridať žltky. Najskôr ich rozmiešame vidličkou. Pridáme ich do snehu a pár ťahmi spojíme. Teraz pridáme preosiatú múku a strúhaný kokos. Zľahka zapracujeme do cesta. Hotovým cestom naplníme cukrárske vrecko s hladkou špičkou. Na plech vyslaný papierom na pečenie nanášame jednotlivé piškoty. Nechávame rozostupy počas pečenia ešte narastu. Piškoty pečieme pri 180 stupňoch približne 15 minút. Piškoty necháme úplne vychladnúť na plechu. Je lepšie ich upiecť trošku viac, aby sa pri namáčaní do polevy nerozpadali. Teraz sa pustíme do prípravy malinového snehu. Bielky spolu s malinovým džemom spojíme v mixéri. Cukru a vody budeme variť sirup, ktorý by mal mať 118 stupňov. Správnu konzistenciu sirupu zistíme tak, že keď kvapíme na tanier, zostane nám tam pevná guľôčka. Keď zmes zovrie a cukor sa úplne rozpustí, môžeme začať šľahať bielky. Teplotu vieme skontrolovať pomocou cukrárskeho teplomeru alebo testom, ktorý vám ukážem. Cukrový sirup nalievame po stene misky. Sneh šľaháme až do úplného vychladnutia. Naplníme ním cukrárske vrecko s ozdobnou zúbkovanou špičkou. Piškoty najskôr odlepíme a potom na ne ozdobne nanesieme sneh. Je dôležité urobiť to v jednom ťahu, aby sa jednotlivé vrstvy nerozliepali. Rovnakým spôsobom spracujeme všetky piškoty a všetok sneh. Potom necháme indiánky úplne zaschnúť. Pri dotyku prstom sa nesmie sneh lepiť. Kým indiánky schnú, roztopíme ruby čokoládu. Ruby čokoláda je prirodzene ružová čokoláda, ktorá má jemnú ovocnú chuť. Čokoládu roztopíme vo vodnom kúpeli. Kokosové čipsy rozdrvíme. Roztopenú čokoládu rozmiešame do hladka a prelejeme do misky. Robíme to už mimo vodného kúpela, aby sme ju príliš neprehriali. Do čokoládovej polevy namáčame jednotlivé indiánky a ihneď ich posýpame kokosom, aby sa stihol prilepiť. Prebytočnú polevu necháme stiecť. Rovnakým spôsobom v poleve obalíme všetky indiánky.
polevu necháme stuhnúť v chladničke. Spoločne sme si pripravili takéto krásne a chutné retro indiánky, ktoré sú vo vnútri mäkké ako obláčik a zvonka majú chrumkavú čokoládovú polevu z ruby čokolády. Prajem vám dobrú chuť. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.